Hľadáš minikompresor, ktorý fakt zvládne všetko? Toto je Airfox Go. Batéria 2000 mAh vydrží približne 40 minút nepretržitej práce. A keď sa vybije, zapojíš 3-metrový kábel do 12V zásuvky v aute a fúkaš ďalej. Vodný do auta, na motorku, bicykel aj lopty. Fúka až do 150 PSI, takže si poradí aj s SUV či dodávkou. Vyber si režim auto, moto, bike, ball. Uprav si tlak a kompresor si ho zapamätá na budúce. V balení máš pevný obal a kompletné príslušenstvo. Rýchlo upínací nástavec na autoventil, hadičky, ihlu na lopty, redukciu na cykloventil aj nadstavce na nafukovačky. V noci pomôže LED svetlo so studeným, bielým, výstražným a SOS režimom. A ešte aj powerbanka. Cez USB-A dobiješ mobil či navigáciu. Airfox Go. Malý, výkonný, pripravený vždy, keď treba. Na profigaraz.sk